Byť k sebe milá. Vieš, ako hovoríš sama so sebou? Niekedy sme k druhým veľmi jemné, ale k sebe tvrdé. Tlačíme na seba, hodnotíme sa, pochybujeme. A pritom návrat k sebe začína v jemnosti. Keď si dovolíš byť k sebe milá, začneš sa cítiť viac doma v sebe. Ak ťa to oslovilo, zostaň tu so mnou. Môžeš ma sledovať, zdieľať a podporiť. Sprevádzam bytosti návratom k sebe. Objímam, Adri.